Dnes sa ponoríme do sveta bábik, pre chlapcov asi nezaujímavého, ale pre dievčatka úplne tajomného, ktoré si ochraňujú a žijú v ňom od malička. Veľmi stručne k histórii bábik. Bábiky sú najstaršou hračkou, aká sa vôbec používala alebo teda našla, alebo teda patria medzi najstaršie. Vyrábali sa rôznych materiálov, na to existujú rôzne publikácie, ale prejdeme rovno k tým bábikám, ktoré máme vystavené. Najstaršia bábika, ktorá sa nachádza v našich zbierkach, je táto madam, ktorá tu stojí, je pomenovaná Elza, určite ste sa už s týmto menom stretli. A predstavuje typ bábiky z obdobia okolo roku 1850, bola vyhotovená z koženky a hlavu mala materiálu tzv. Papierovina. Vlasy mala pravé, pretože bábiky už v tomto období mávali väčšinou pravé vlasy, alebo sa vyrábali pri lacnejších bábikách z kúdele. Tu v tejto časti máte možnosť vidieť tie najstaršie typy bábik. Sú z druhej polovičky, alebo teda z začiatku 20. storočia a už predstavujú typologicky bábiky, ktoré majú porcelánové hlavičky, ktoré vyrábali teda rôzni majstri. Samozrejme, zase Nemecko zohrávalo prím, aj keď teda v iných krajinách sa vyrábali bábiky veľmi milé a rozkošné, ale Nemecko bolo taký základ. Máme v zbierkach zastúpené rôzne firmy, máte možnosť vidieť ukážku rôznych typov bábik, už či sú oblečené v spoločenských odevoch, v domácom odeve. Obľúbené boli bábiky v krojoch, robili sa už koncom 19. storočia a tu máme ukážku z medzivojnového obdobia a tu vzadu tá maličká bábika, to sú 50. roky a vyrábali sa v Československu, taký významný výrobca bol, sa nachádza v Uherskom Hradišti. Ešte sa trošku budeme venovať materiálom. Ako som spomínala, bola to koža, potom nastúpilo drevo, ruky a nohy boli z dreva, hlavička bola porcelánová, už koncom 19. storočia sa začali vyrábať umelé materiály, najskôr to bol celuloid, potom vinyl, až sa prešlo ku gumeným bábikám a rôznym kompozíciám rôznych teda plastových materiálov. Ešte k tomu, vidíte, tieto bábiky sú skôr ako ženy, sú oblečené ako ženy a nepripomínajú klasickú hračku ako malé bábetko. Na ukážku si túto pomôžem takouto bábikou, ktorá už je konca 20. storočia, ale klasická bábika, bábetko, vznikla až okolo polovičky, teda presne polovičky 19. storočia, pretože boli ako bábetka, ale nemali pohyblivé ruky, nohy, proste boli to len v jednom kuse bábiky, ktoré mali čepček a nejakú košielku. Prvá takáto bábika sa objavila na výstave, v svetovej výstave v Paríži v roku 1851, ako bábika, ako bábetko a stala sa okamžite veľmi obľúbeným hraciem, teda obľúbenou hračkou pre všetky dievčatka a máte možnosť vidieť aj tu na výstave ďalšie repliky z konca 19. a až po koniec 20. storočia. Výroba bábik podobne tak ako všetky ostatní hračiek sledovala vždy dobové reálie, dobovú módu, dobovú štilizáciu a to máme možnosť vidieť, keď ste si pozreli bábiky staršie a teraz sa pozrieme na bábiky z druhej polovičky 20. storočia, ktoré už vyzerajú úplne ináč, sú zjednodušené, sú z plastických materiálov a tu už máte možnosť vidieť ozaj typ bábiky ako bábetka, ktorý samozrejme sa vyrába až do dnešných dní, je veľmi obľúbený. Veľmi v 50. rokoch sa začali vyrábať takéto maličké bábiky z gumy, vyrábali sa v Nemeckej demokratickej republike, boli od úplne miniatúrnych až po väčšie bábiky, vyrábali sa obrovskom množstve, takmer každé dievčatko vlastnilo nie len jeden kus, ale viacero. V Československu to boli zase bábiky z plastu, vtedy sa im hovorilo kaučukové, ale samozrejme nebol to kaučuk, bola to umelá hmota, ktorá vychádzala ešte z celuloidu, mali takúto typickú podobu a tiež boli od maličkých až po najväčšie.
Týmto bábikám, bábiky sa predávali vždy aj teda s nejakým oblečením, ale väčšina dievčatok samozrejme si šila pre bábiky svoje vlastné modely. Ďalším veľkým výrobcom, ktorý ho musíme spomenúť, bola to československá, alebo teda česká firma Vigra Smer Praha, ktoré vyrábali zase množstvo drobných bábik. Tie bábiky boli tam rovnaké v mnohých prípadoch, ale podľa oblečenia, podľa nejakého klobúčika dostávali aj svoje mená. Obľúbené bábiky v tejto veľkosti zase vyrábala firma Hamiro, československá, a už vyrábala bábiky chodiace, ale nebola to žiadna novinka. V druhej polovičku 20. storočia chodiace bábiky sa vyrábali už aj koncom 19. storočia. Okrem bábik to boli aj rôzne figurky z rozprávok a taký typický pre socialistické Československo bol Buratino, ktorého sme mali veľmi radi, bola knižka, boli filmy o tom a objavil sa samozrejme ako hračka. Ako ste mali možnosť vidieť, tie bábiky z druhej polovičky 20. storočia stále mali tvar bábiky. Bolo to proste dievčatko, prípadne sa robili už aj ako ženy, že mali proste proporcie ženy, ale stále to bola podoba bábiky. Obrovský zlom nastal v roku 1959, zrovna Marcie výročie, kedy bola predstavená bábika Barbie na veľtrhu v New Yorku. Keď sa pozriete na ňu, je to proste žena, ktorá má isté proporcie, je to vyzývavá, moderná dievčina. Vznikla z nápadu Ruth Handlerovej, ktorá ju pomenovala aj podľa svojej dcéry. A prvýkrát bola teda vystavená v roku 1959, postupne pribúdali k nej ďalšie, to boli kamarátky jej dcéry, potom Ken, a rôzne teda typy, ale vždy to bol určitý typ bábiky. Vyrábal sa k nej oblečenie, zariadenie, zvieratka, rôzne doplnky, čiže tisícky a tisícky predmetov. Ale zlé jazyky hovoria, že Ruth Handlerová tú bábiku vôbec nevymyslela sama. V roku 1952 začal vychádzať v Nemecku komiks, kde bola vyzývavá postava Lily, ktorá mala dlhé nohy, vysoký drdol blond, nosila vysoké opätky, mala proste svoje tvary. A táto postavička sa stala tak obľúbená, že začali vyrábať miniatúry tejto bábiky, ktorá skôr, ale nebola to bábika ako hračka, ale skôr to bol darček pre mužov, keď sa rúčili so slobodou, alebo teda im to darovali páni, čiže bola to taká bábika pre pánov. Barbie ju veľmi silno pripomína, pretože Ruth Handlerová bola v navštívila landovolenke v Nemecku a tam videla túto Lily a sa jej to veľmi zapáčilo a na základe toho vznikla Barbie. Takže to je taká novodobá bábika, ktorá vlastne ani nie je takou klasickou hračkou, je to už ako dospelá žena, ale upútala si srdcia všetkých dievčatiek a až teraz v tomto období začínajú už také smery, že proste Barbie už by sa mala trošku zmeniť, že mala by dostať reálne ľudské podoby. Pretože keď súčasní psychológovia a teraz sa venuje veľa času tomu, čo ako hračky pôsobia na deti a ako by sa mali vychovávať, tak vlastne dochádzajú k tomu, že tá Barbie vlastne nemá postavu reálnej osoby a toto môže vraj pokriviť charakter detí pri výchove. Takže toľko k Barbine. Máte tu možnosť vidieť ukážku z jej šatníka, rôzne teda doplnky, ktoré sú od výmyslu sveta. A mňa úplne fascinujú tie zvieratka, ktoré vymýšľali, no tak to už ako mačky s vlasmi a rôznych jednorožcov podobne, no je to zase, je to vlastne rozprávkový svet a treba to tak brať, netreba sa nad tým zamýšľať.